Čaute môj zlatý na Orave, v Bratislave momentálne asi minus 10. Viem, že na Orave to bude ešte tušie, preto sa spoločne zahrejeme 28. januára v sobotu vo vašom klube v Nižnej. Teším sa na vás, dojde spolu so mnou DJ Luko, King of the DJs, a budem točiť aj nový videoklip k novinke na Tatranských svahoch, takže Oravu zbožňujem, milujem Tatry, teším sa na vás, sobota je naša, čaute.